Čo ti je? Je to paráda, veru. Takže skôr ako sa ponoríme do výcviku, tak ja vám chcem predstaviť lietadlo, na ktorom budem poletovať. Viper SD4 je lietadlo slovenského pôvodu, ktoré vyrábajú Koňare v Prešove. A vôbec na Slovensku fakt máme byť na čo hrdí, čo sa týka výroby kvalitných a uznávaných lietadiel, a to nielen u nás, ale aj vo svete. Takže Viper SD4 je ultraľahký dolnoplošník, certifikovaný, ktorý vyniká svojou stabilitou, ľahkou ovládateľnosťou, čo sú ideálne vlastnosti pre každého nového pilota. Je vybavené modernou avionikou a vo všeobecnosti pohodlným kokpitom, pokiaľ sa tam nesnaží narvať individuum, ktoré má na miesto noh také patiky ako ja a cez kolena nevidím na monitori. Samotný výcvik pozostáva z teoretickej časti, ktorú si musíte odchodiť, je tam nejakých 9 predmetov, to už mám za sebou, a samozrejme praktickej časti, kde si musíte odlietať minimálne 30 hodín, ak sa bavíme o LAPL. A vôbec, prečo LAPL? Ja sám som si myslel, že keď chcem lietať, potrebujem získať PPL licenciu. Ja som o LAPL ani nevedel. Ona v podstate bola uvedená, tuším, len v roku 2012, čiže relatívne nedávno, a je to produkt EASA. EASA je agentúra Európskej únie pre bezpečnosť letectva, to je niečo ako FAA v Amerike. Táto certifikácia vám umožní pilotovať lietadla do 2 tón a je prístupnejšia vďaka menej prísnym zdravotným požiadavkám a kratšiemu času výcviku v porovnaní s PPL. Nehovoriac o tom, že je skoro 3000 eur lacnejšia. Z LAPL môžete lietať iba za dobrého počasia, čiže sa z vás, tak ako na motorke, stane rosnička, akurát okrem toho, či bude pršať alebo nie, sa pridáva ešte oblačnosť a aj vietor. No a prepravovať môžete maximálne 3 pasažierov, čiže môžete pilotovať všetky bežné 4-miestne lietadlá, ako sú Cessny, 152, 172 alebo Diamond DA40, lebo sú to všetko mašiny do 2 tón, čo otvára parádne možnosti pre cestovanie po Európskej únii. Takže z LAPL ja v našich ultralightových podmienkach môžem lietať v podstate to, čo by som lietal aj z PPL. A keď si spravím ICAO angličtinu, tak teoreticky môžem vzlietnúť zo záhrady v Margecanoch a ísť na kávu do Paríža. No a to všetko samozrejme za podmienok VFR, čo sú pravidlá letu za viditeľnosti Zeme, kde sa piloti navigujú hlavne vizuálne a za každých okolností musia udržiavať vizuálny kontakt so Zemou. K LAPL si potom môžem doplniť akorát ešte kvalifikáciu VFR noc, aby som nemusel naháňať západ slnka. Čiže pokiaľ nemáte záujem sa stať vyslovene dopravným pilotom, tak LAPL v podstate úplne stačí na to také športové alebo osobné lietanie. Ak sa teda vrátime späť k samotnému výcviku, tak po absolvovaní tej teórie vám začína vlastne praktické lietanie, čomu predchádza ešte nejaká pozemná príprava, kde vám vysvetlia, čo ktoré čudlíky robia, na čo sú. No a na úvodných hodinách sa v podstate učíte základy pilotáže. To, čo teraz môžete vidieť na obrazovke, to znamená stúpanie, klesanie, točenie, či viete držať výšku a horizont pri zatáčaní, podobne úplne tie základy, či viete, kde je sever, či viete zatočiť do konkrétneho kurzu. Keďže tieto základy som zvládal relatívne v pohode, tak sme sa potom presunuli k ďalším cvičeniam, kde už sme preberali nejaké špirály, pády a iné srandy, kde už dostával zabrať aj môj žalúdok, čo si môžete teraz pozrieť. Ideme si vyskúšať ten pád, hej? Najprv ti to ukážem ja, dobre? Môžem? Uvoľni sa trošku, veľmi to tlačíš tu. Čo ti? A zrovnáš to, hej? Ideme znova. Uvediem ho do pádu. Pozri, stále letí ešte. 60, sleduj rýchlomer. Teraz, hej. Povolím, pridám plyn. Uberiem plyn, stabilizujem, rozbehnem ho. 75, mám, hej. Otočíme sa teraz takto. Na to voľné priestranstvo to nám. Drž ho už. Ruka na plyn a ideš. Sťahuj. Čo? Sťahuj. Ideš to ty urobiť sám. Dobre. Priťahuj. Neboj sa, priťahuj ho. Nepípa ti teraz. Dlhý tón musí byť. Teraz. Dobre. A už uberaj. Skoro si ho, ešte si ho nemal nechať trošku rozbehnúť, lebo len na 70, vieš, 75 ho rozbehni. Dobre?
Dobre, otočíme doľava. A nastopáme si, máme malú výšku, že? Takže poďme 2500. Hej, chápeš? Chápeš? Toto je signál padovky. Hej. Čiže nemusím sa bať, až keď začne plný tón, hej, až vtedy. Áno, ale takto. Keď ti začne už pískať, to už sa blížiš ku padovej rýchlosti, vtedy už musíš dať čo s tým robiť. Hej. Nečakať, až kým... Toto je len už záver, hej, to proste už je zle. To už je zle. No, dáme si tam teraz klapky jedničky. Už aj? Uber, áno, môžeš, daj klapky. A uvidíš, že tá padovka teraz to lieta, no poď. Mám stiahnuť? Áno, ideš padovku. Priťahuj ho. Pozeraj na rýchlosť, pozri, kde sme na nejakej rýchlosti. Dobre, zrovnaj a zavri klapky. Hej? Máš otvorené klapky, máš vztlak. Hej, ti pomáha, čiže tá padovka je posunutá nižšie. No a pozri, ti ukážem špirálu. Pozeraj na rýchlomer. Neprekročím rýchlosť 90 knotov so stiahnutým plynom. Pomaličky ho zrovnáme a skúsime si ostrejšie klesanie. Toto ti ukazujem len, hej? Budeš to robiť za chvíľu sám. No jasné. Pozri, máme 100 knotov. Vidím. Dával si nohy? Dával som, hej. Zemplínska teplica, pane. Letisko. To už nie sme v Kalši. Nie. Ty ma to pal úplne. Taký. Nevadí. Ará. No poď hore. Poď. Tu zase ideme, hej. Pozor na tie domy, neletíme nad domy, takže väčší náklon, trošku rýchlosť máme dobrú. Trošku pridaj, tak. Tak, a ideme hore, stúpame, poď. Neboj sa náklonu, skús väčší náklon. Tak, ešte. Na 70. A pridaj plyn. Ešte tam máš rezervu. Nemám už. Špirála pekne kopíruje, hej, kruh. V podstate klesaš. S tým, že nesmieš tlačiť veľmi, aby si ho nerozbehol. Ideálne je 90, 100 maximum, vieš, pri špirále. No a pozri. Otvorím klapky, pozri, pomôže to. Hop. Vidíš? Cítiš to pod zadkom, jak ťa to začalo dvíhať trošku? Hej. No pravda. Hneď sa nám zvýšilo aj stúpanie, pozeraj. Aj môžeš ísť na menšie rýchlosti. Teraz presadneme. Vidíš? Ešte stúpaj. Aby sme mohli tú vývrtku pekne si užiť. No to už určite si užijem. Nerob. Neboj, pozri, ak som 1100 fitov. Až do 7, pane, poprosím. No, všimni si, aj teplota klesla, hej, už je tu chladnejšie, vidíš, že to je 13 stupňov už. Fajne. Dobre, stiahni. Čo? Stiahni plyn. Ale úplne? Úplne. Tak. Uvoľni sa trošku. Ponoríme lietadlo dole a budeme točiť doľava. Už? Áno. Poď, sám. Rozbehni. A väčší náklon musíš urobiť. Väčší náklon čoho? Ako doľava? Áno, doľava. Však robíme ľavú špirálu. Poď. Nepodpúšťaj z toho. Dobre, nabiehať rýchlosť a mierne k pravému ramenu. Hej? No. A to je veľa. Povol ho. Väčšina. Hej, tak pekne ho. Tak. Pozri. To je on. Takto musíme ísť. Hej? Povol dole. To je malé, to je plitké. Náklon väčší, náklon. Povol, nos dole. Dobre, tak, to je ono. Takou špirálkou pekne sklesam dole. To je ono. Vidíš, tá rýchlosť ti drží pekne.
prehoď sa na pravú stranu. Točím? Áno, áno, do 4000. A poď. A teraz k ľavému ramenu mierne potiahneš, ale ešte viacej. Pravému myslíš? Ľavému. Tak, lebo doprava točíš. Tak. Už si ho rozbehol veľmi, hej? Takže pritiahnuť. Ešte, neboj sa. Bojím sa. Neboj sa. Tak, to je on. Ťahám tak, pritiahnem si ho. To je, pozri, teraz krásne držíme. Krásne držíme. Zrovnáme. A stúpame. Pozri, vidíš ten hnedý, Ty vole. puštný prach. A to fakt je toto? No jasné. To tak vidno pekne. A k tomu sa primieša ten sajrad zo železiarne a je to vybavené. Je to bomba. Celé sa dotiahne až tam. Hej. Tak sa úplne skresľujú tie vzdialenosti, keď si hore. Ešte 500 fitov a už mi je zima, pôjdeme dole. Ešte trošku. No, A? jaša. Vidíš? Dobre, reakcia. Povoliť. Dobre. Stiahnuť plyn. Dole. A točím doľava. Ale pekne ho už daj do točenia, vieš. Nedávaj ho dole, no. Musíš náklonu robiť. Ty musíš náklonu robiť. Tak, pozri. Páčiš mi, hej? Teraz trošku, hej. Pozeraj si. Tak, a skús teraz potiahnuť takú väčšiu špirálku doprava, poď. Doprava, pozri, jak to rýchlo sklesávame dole. Ty. Zbehnuté, 90. Viacej, väčší náklon. Sa nebojíš toho, hej? Nie, to sa ti nič nestane, keď máš takú rýchlosť. Prehoď to doprava. Doľava zas? Á, toč si to. Pekne, doľava. Vyklesávaj. Ľava noha. Dobre, ale zvykol som si. Šofl mi není, to som rád. No vidíš, toto je dobre. Nie je zle, to som sa bal. Keď robíš zlé veci na mňa, tak vtedy mi je zle. Fúkni si do nosa. Chyť si a fúkni poriadne. Skúsime trošku prudšie klesanie, hej, neboj sa. Pozeraj na rýchlomer. No, 100 je tam. 104.
Na 120. Hej, vidíš, ak sa to dokáže rozbehnúť. Pekne. Je to tvoje?